Dostali sme Minecraft kocky. No, ja. Sú takéto magnetické. Prichádzajú vo dosť veľa podobách, ako napríklad zlaté, ametistové, takéto lucky bloky, alebo aj také čínske sakury. Dá sa z nich stávať dosť veľa vecí, je to dobré z nich stávať a ináč v ďalšom videu uvidíte určite tieto kocky a ešte znovu Roblox. Keďže Roblox natáča málo, alebo celkovo natáča málo, tak začnem natáčať viac, keďže sú prázdniny. Budem natáčať viac, to sľubujem. A to za chvíľu sa blíži koniec videa a na konci vám ukážem dom, čo som postavil. Tak toto je časť, čo som postavil. Toto je konečný výsledok. Netrvalo mi dosť dlho stavať to. Znútra to není toľko vidno. Počkať. Ale je tam čestka. Zvonku to vyzerá krásne. Všetko sa to dá potom rozobrať. Dostal som k tomu aj takú krabicu, a do ktorej to teraz uložíme.